I'm a man on fire, walking through your street with one guitar and two dancing feet. Only one desire that's left in me, on the whole damn world to come dance with me. Come dance with me. Tak toto je miesto trumpskej osady Florida. Totem a plek bol tam hore asi 800 metrov vyššie. A tu, ako sú tie stromy, tu bol seník, v tom seníku sme spávali a tu na tom mieste bola lavička, tam sme sedávali a na tom kameni, čo ešte dneska vidno, tam sme odkladali ešusy, aby sa nám tráva neprilepila o dno. Everybody wants safety. Safety, love. Everybody wants comfort. Kde si niekto tipne, koľko majú tieto stromy. Tieto stromy majú 30, tam je 40 rokov. A stoja práve na tom mieste, kde stál ceník. No. Tak sa to tu zmeru zmenilo. Dancing feet. Only one desire that's left in me, on the whole damn world to come dance with me. Ako sa previnil, tak ten nesmel spať v ceníku, ale musel spať hore na tej skale sám. To bol najťažší trest, ktorý mohol dostať osadník trumpskej osady Florida. Že musel spať sám, tam hore na tej skale. Come set us free. Oh, panic and strange. Voda sa samozrejme pila z potoka, u mňa žiadna tu nebola, a z potoka tú vodu môžeme piť dodnes bez akýchkoľvek problémov, okrem tých, ktoré sú v týchto korenách. Hľadne to, sa išlo hore tu do tému a toto tu na, čo vidno, to bola rýzňa a potom sa spúšťalo drevo. Tomuto miestu sme hovorili Vaňa, aj sme sa v nej kúpali. Pravda, taký veľký prúd nebol. To sa nám zanieslo až na dolinu. 200 metrov odtiaľto hore, 200 metrov odtiaľto hore je totem trumpskej osady Florida. Poďme. Takže toto sú tie rýzne, tam pod tou vodou, tam je ešte vidno zachované, po ktorých sa drevo spúšťalo. A sme tu.
osady sa zachovalo. Tak, čo by to mohol povedať? V 40 rokoch sa zachoval ešte toto torzo z totému trumpskej osady Florida, ktorá na týchto miestach pôsobila v rokoch 1967 až 1972. Našiel ho môj syn, Mirko, to je zaujímavé, ja by som ho nenašiel. No ale nová trumpská generácia sa nezapre. Takže tak. Toto je sova. Znak múdrosti. Tu bol had. To sme mali proti poštipnutiu. Tento sos patril nášmu kamarátovi, ktorý nebol z našej osady, ale ktorého sme prezývali Frňák. Tak, necháme to ešte tu pre ďalšie generácie, ako niekto nájde za ďalších 40 rokov. Mohli sme dobre schovať niekde. Tu bolo ohnisko a ten totem otočem, takto trošku. Tak, no. A tam vlastne som vyfotený aj s tými 3 kamarátkami z Ostravy a pred nami je súd piva. A ten súd piva sme dokotúrali až sem na toto miesto. Chováme totem pre ďalšie generácie na ďalších 40 rokov, kým neprídu zase Rusi. Tam za ten Frňák ho obec hore. Ale to je jemné konáre, to padne, vieš? Tam až hore. Tam. Tak, to je ono. Nepadlo na zem. Adam nie, dobre. Come set you free over heartache and shame. I wanna see your body.